Zdravím všetkých, tu Lukáš Horvát z podporného týmu emailovač.sk. V tomto videonávode by sme sa bližšie pozreli na súbory, ktoré môžete prikladať k svojim e-mailom. To znamená, že po prihlásení sa do aplikácie emailovača v ľavom menu klikám na súbory. Pre vkladanie súborov buď kliknem na tlačidlo prekopírovať na server a vyberám si svoj súbor. Systém ho automaticky uploadol, alebo jednoducho spôsobom drag and drop chytím súbor a presuniem ho. Po kliknutí na súbor ho môžem buď premenovať, alebo presunúť do iného priečinku či stiahnuť. Ja ho momentálne zmažem. Takisto pri súboroch si môžem vytvoriť nový podadresár. Že tento podadresár je prázdny, takisto buď klikám na tlačítko upload a vyberám si svoj súbor, alebo spomínaným systémom drag and drop